zoberiem ho. Ukradnete si to za 37 robuxov? Hej, to zoberiem a zožeriem. Kto zožral môj cukrík? Môj cukrík sladučký. Hej! Čo? Čo sa deje? Si zožral môj cukrík. Ale ne! Som nezožral tvoj cukrík. Ale si zožral. Ne? Ne? Radšej nikdy nič nekradnete, ale budete ako ja. Alebo ja vás zožerem. Ako ten cukrík. Dajte like a odber.